Čaute ľudia, dneska sme tu opäť my a ideme behať takúto trasu tam, K tomu domčeku, takému k tomu z domčeku a späť. Dobre? Dáme si začiatočné pocity, aké budeme mať, dobre? Začneme tu na Savinou. No, povedz pocity. Neviem. Neviem, či to zvládnem. Ale Dobre. som pripravená. No, ako sme počuli, je pripravená. Tým už tu na... Akože žoba je to kilometr, ako vidíte, A ale... pol kilometra a pol. Ale akože mne sa to nezapomeňte blízko. Buď ma oči klamú, alebo neviem počítať. No hej. Alebo kilometr a pol, akože toto... No hej. No, takže ako vidíte. Dobre, teraz tu máme mamu I'm ready. a Nadiku. Super. Super, no. Všetci sme už pripravení. Ozviem sa vám počas cesty. Nezabudnite dať like a odber pre ďalšiu behačku. Tak zatiaľ čus a hneď sa vám ozveme. Dobre, už tu na cesty. Bežím. Neviem, jak sú ostatní. Máme taký presný čas. Približím vám Sabina, tým už Nadika je veľmi pomalá. Bežíme, Sabina si dáva šnúrky. Tak opäť, niekedy neskôr sa vám opäť ozvem. Tak zatiaľ čus. Ako vidíte, teraz bežím. Drží sa mi. Som úplne napred. Ja sú oni. Takže náš už ako mesiace približujú. Neviem vôbec, kde je Nadika, ale idem. Tak zatiaľ. Zase sa vám ozývam. Som na ceste. Mám úplne obrovský náskok. Takže je dobré. Toľko mi zostáva do konca. Zhruba. Aby ste videli. Oni sú tam. Takže ja som v čile. Nadika vôbec neviem, kde je. Ale zatiaľ čus. Už som momentálne pri konci. Už dochádzam. Mal obrovský nadskok. Už čakáme do druhého kola. Ako vidíte, už som došiel. Je to fakt pohodička. Trošku som zadýchčaný, ale dá sa. Úplne v pohode. Jedna hračka už o chvíľu dobieha. Ostatní sú tam. A Nadika je presne ten pajačik tam. Úplne vzadu. Možno vidíte, možno nie. Tak ja už som celý. Počkáme tu na prvú súťažiacu. A tak končím. Tak ja sa vám zase ozvem. Dobre, som tu. Prvá šla. Je Sabina. Vôbec nevládze. Ja som tu možno, som mal veľký náskok, ale už som posledne chodil, takže o chvíľu sú tu ďalší, tak sa vám opäť ozveme. Tak čo za... Ďalší bežiaci už dobehol. Štvrtý sa už valí. No, aké sú pocity? Timo, aké sú tvoje pocity? Ja som si sám točiť vlastné videjko. Takže čus. Tu je mámo. Takže, aké sú pocity po prvej trase? Dobre. Vládzeme? Je strašne teplo. Vládzeme? Áno. Dá sa. Dobehla si ako štvrtá. Čo si myslíš? Dobrý výsledok? Jasné, že dobrý. Predposledná, ja som tu bol prvý, takže čakáme na 5. bežiacu. Aj súťažiacu. No,
Nagyim utazócsósó. Mert Nagyi ő csak gyalogol, mert Nagyi ma 66 éves és nem bír. Dobre, to bolo trošku po maďarsky. Nič nevidíte okolo slnka, dobre, tak Nadika, tak stoj. No, keď si nepovedal, že už Nadika nevládze, proste už má 66 rokov, tak išla iba pomaličky. Tak to povedala tí, čo sú Slováci, aby to porozumeli. No a bola si posledná, ale to vôbec nevadí. Nie. Bo nešli sme úplne na čas, len ja som sa trošku vzdialila, aby som mal náskok, aby som vedel natáčať. Tak my sa už pustíme do ďalšej trasy. Tu nás Sabina mi zavádza. Cesta späť, idem vám to viac priblížiť troška. Prejdeme tu. Tam je naše auto. Dávam to, čo na maximum sa dá. To je 12, to je najviac. Vidíte, tam je auto. Joj! Padol mi mobil. Tam vidíte. Takže nejak takto je. Taká vzdialenosť normálna, ako my vidíme. Taká je vzdialenosť. Tak my sa vám počas štartu ozveme. Predstavíme vám ešte okolie. Taká riečka, tu je už taká bodička, hej, druhá strana, my sme práve na moste. No, áno. Tu sú také hospodárske. Tu sa ma dí strašne. Máš pravdu. A tam je nejaká opustená budova. A Tu je Tomáško. som ja, samozrejme. Máme nejaký rybár, keď ho uvidíte. Motorka. Teda. Chytá ryby. Vám to nejak priblížim. Ide tam, chytá ryby. Tam kde. Tak my sa vám cesty ozveme a začíname behať. No, tu sme. Dobre, jedem motorkár. A poďme, bežme. Bežíme však. Tu. Nadika je pred nami. Ale to dobehať, nebudeme Zabehať. Tak tu so Sabinou bežíme. Úplne rovnako. Kúknite sa, aká vzdialenosť to je. Ale netreba bežať Tak. na začiatku. Ozveme sa vám, keď už budeme u cieľa. A nebudeš sa keď na začiatku, keď chcete behať, tak na začiatku stále bežte pomaly, aby ste potom na konci mali energiu a nemuseli sa zastavovať všade. Takže to je najhlavnejšie. No, počuli ste rady od Timuša a my už fakt začíname behať, lebo takých 100 metrov sme vôbec nebehali. Takže mám, kde sú už ostatní. Už tam úplne je Sabina. Tým už tu kýve a ja začínam behať a ozvem sa vám neskôr. Sabina je tam. Ja som tu s mamou. Mne je teraz trošku zle, prišlo, lebo ja som sa predtým, aby sme išli behať, napil. A teraz to všetko tam vo mne hádže to tam so mnou. Takže dúfajte, keď tak prekvapenie na konci videa, ako sa povracam. Tak zatiaľ čus. A nesem vás. Som tu, teraz so Sabinou. Už fakt malá cesta nás čaká. Takže fakt dobre. Asi sa vám už iba ozvem, keď budeme na konci. Takže zatiaľ čus. Teraz som tu iba ja. Sám, nie je tu nikto so mnou. O chvíľu koniec, takže čus zatiaľ. Samozrejme celý. Sami sa pozrite. Normálne pohľadu, jak ja vidím. Sabina je celkom blízko. Ostatní úplne ďaleko. Takže čúvam vám na to. Nie som u vás. Tak zatiaľ čus. Som celý. Čo je úplne nice.
Neviem, jak to celkom vy vidíte, ale som celý. Už je to aj Sabina. Dáme zase rozhovor, jak to všetko je. Máme tu súťažiacu Sabinu. Aký máš pocity, Sabina? Už nevládem, ale aj bolo to lepšie. Teraz ma ako neboli bol. No tak sa ona cíti. Tak ešte dosť ďaleko. Uvidíme, kto bude na 3. mieste. Udrží tí muž, ale už sú pri... Poďme! Máme 3. miesto, 4. a Nadika sa podľa mňa zlepšila odačo. Mám taký pocit. Dáme si zatiaľ rozhovor s tým mužom. Aké sú pocity, tým muž? Otvorme dvere. Vstupujeme do auta. Tým muž má úplne hrozné pocity, ako povedal. Takže nice. A 4. skončila moja mama. Pocity? Dobre, No dobre. trebalo by viac tréningu. Ale cesta nazad bola kratšia. To si myslím úplne aj ja. Určite aj Sabina, aj muž. Nadika beží. Nadika! Poďme, Nadika! Nadika beží na video. To je neuveriteľné. Úplne zďaleka. No, počúvate, už tu rozprávajú o ružiach včera. Sabina vyhrala. Keď ste to pozerali aj vy, dajte like a odber. Nadika je v cieli. Aké sú pocity? Dobre. Počujete, to je všetko. Som behala. Viac tam. Hej. No, počúvate. No tak, toto je z dnešného videa všetko. Takže, čus. Čus! Čus. Ty. Čus. Tak, naozaj čus u ďalšieho videa.